Zdravím vás, milí priatelia. Naposledy som niečo prezradil o tých najtajnejších tajomstvách, tak teraz by som v tom chcel trošku pokračovať a porozprávať nejaké ďalšie veci. Stále sa pýtam, stále sa vypytujem, ale problém pretrváva v tom, že nejak odpovede nie a nie dostávať. Uvidím. Teraz mám nachystané otázky, keďže na Slovensku prebehli voľby, ktoré vyvolali dosť poplach vlastne aj tu v Česku. A samozrejme, že mnohí ľudia majú teraz strach a obavy, lebo zase nastupujú zločineckí ďalší právnici. Oni v podstate sú vo väčšine skoro všetci zločincami, ale títo obzvlášť. Takže je pravdepodobné, že začnú nejaké ďalšie čistky. Kdožo vie, čo z toho z celého vzíde, to uvidíme neskôr, ako sa súdruh Fico k tomu celému postaví. No, tak, to tajomstvo z tých volieb, aké vzišlo. Vyzerá to tak, že mnohí ľudia tam majú strach, že budú pozatváraní. No a ďalší zase tvrdia, že idú demontovať nezávislé spravodlivé súdy, že idú pokriviť právo a tak podobne. Lenže ja odkedy to sledujem, tak stále to tak funguje. Každý ďalší, kto príde, tak to len pokriví. Dostávajú sa tam stále horší a horší ľudia, ktorí nemajú žiadne morálne zábrany. Nič, oni sú schopní urobiť akékoľvek svinstvo, len nech sa majú dobre. Keď rozprávajú o tých spravodlivých a nestranných súdoch, tak mám nachystané otázky, budem sa pýtať, uvidím, ako mi zase odpovedia. Zatiaľ, pokiaľ som to riešil len cez Facebook, že som sa tam pýtal, tak som nedostal žiadnu odpoveď. Absolútne žiadna reakcia. Takže opäť to napíšem priamo na úrad vlády alebo na ministerstvo spravodlivosti, či už v Česku alebo na Slovensku. A spýtam sa, ako to je vlastne s tými nestrannými a nezávislými súdmi. Od čoho sú tie súdy nestranné a nezávislé? Čo to dokazuje, že ten súd je nestranný? Aká je tam merná jednotka? Kto ju vyhodnocuje? Tú nestrannosť a nezávislosť. A ako? A ako sa to meria? Kto zabezpečí, že skutočne ten súd je nestranný a nezávislý? Je to nezávislé a nestranné ako od čoho? Nezávislosť sa meria čím? Miera nezávislosti. Je to euro? Je to dolár? Japonský jen? Švajčiarsky frank? Alebo čo? Je to niečo iné ako peniaze? Neviem, stále som to akože nepochopil, stále sa pýtam a odpoveď stále nedostávam. Teraz naposledy som sa pýtal zase tu v Česku na to, ako to je vlastne s tým zákonom o slobode informácií. Či platí úplne pre všetkých, alebo nie, alebo existujú štátne organizácie, ktoré ako nemusia na to odpovedať. Tak dostal som odpoveď, samozrejme, že až presne na posledný deň, keď uplynula lehota, tak až posledný deň to bolo odoslané. Ako keby tá odpoveď bola nejaká zložitá, nejaká ťažká, neviem. Tak na jednu otázku som odpoveď dostal, ale ja som napísal 3. A v tých som sa pýtal na to, že ako to vlastne je, že zákon 106 z roku 1999 zbierky, či platí pro všechny státní inštitúcie rovnako, tedy i pro státní zastupiteľství, nebo existujú výjimky. Druhá otázka zase bola, že pokud platí pro všechny, tak proč ho nerespektují všechny státní instituce stejně? No a tretia bola, co to znamená, když právě právníci na všech úrovních porušují zákony? Jaký mají pro túto nezákonnou činnosť dôvod? No a odpovedali mi vlastne len na tú jednu otázku, kde mi odpovedali, že
Všetky štátne inštitúcie majú rovnakú povinnosť a sú povinné odpovedať podľa zákona. Teda vlastne aj štátne zastupiteľstvo. A to mi ale neodpovedá. To mi dosiaľ neodpovedalo, kde som sa pýtal. To možno niekedy neskôr porozprávam. Im som tiež posielal žiadosť, aby som sa dozvedel, ako to vlastne je. Viete, ja si myslím, že je dobre sa pýtať, aspoň z môjho pohľadu. Bo ľudia nemajú radi, keď ich niekto nejak osočuje a kritizuje a tak ďalej a proste napáda. Tak ja chcem vedieť, čo je špatné, čo je zlé na tom, že sa pýtam, ale ono to asi rozčuľuje rovnako, ako keby som rovno kritizoval, nadával, hulákal, ja neviem, skutočne fakt neviem už ako to vysvetliť. No a na tie ďalšie dve otázky som odpoveď dostal takú, že to vlastne nie je povinnosť, tak aby som to skúsim prečítať. K bodu 1 žiadosti již byla odpoveď žadateli poskytnutá a žadatel byl informován, že ke zbývající časti žádosti, tedy k bodům 2 číslo 2 a číslo 3, bude vydáno samostatné rozhodnutí. No a tu je, že dle paragrafu 3 odstavec 3 zákona o informácích se informací rozumí jakýkoliv obsah nebo jeho část v jakékoliv podobě zaznamenaný na jakémkoliv nosiči, zejména obsah písemného záznamu na listine, záznamu uloženého v elektronické podobě nebo záznamu zvukového, obrazového nebo audiovizuálního. Podle paragrafu 2 odstavec 4 zákona o informácích se však povinnosť poskytovať informácie netýka dotazu na názory budoucí, rozhodnutí a vytváření nových informácií. Bod číslo 2 a číslo 3 žádosti o informácie sú svým obsahem dotazy na názor povinného subjektu. Úřad vlády v minulosti nezaznamenal k předmětné problematice žádné informace ani formálne nezaujal zaznamenané stanovisko. Za tejto situácie tedy žiadateľ fakticky žáda, aby úřad vlády zaujal k určité problematice vlastní stanovisko. Taková povinnosť však úřadu vlády ze zákona neplyne a je proto na míste žádosť odmítnout s odkazem na paragraf 2 odstavec nebo odsek 4 zákona o informáciích. K této skutečnosti se taktéž dříve vyjádřil Nejvyšší správní soud například ve svém rozsudku číslo jednání 1 AS 107/2011/70 ze dne 19. října 2011, kdy konstatoval, že jestliže se žádost o informace týka názoru povinného subjektu na určitou záležitost, kterým má povinný subjekt teprve zaujmout, pak je zcela na místě takovou žádost odmítnout s odkazem na paragraf 2 odstavec nebo odsek, 4 zákona o svobodném přístupu k informacím. V daném případě tedy nejde o stanovisko, ktoré by bylo v minulosti úřadem vlády formálne zaujato či zachyceno ve smyslu výše citovaného rozsudku číslo 1 AS 107/2011 -70, proto je tedy nutno část žádosti subsumovat pod paragraf 2 odstavec 4 zákona o informáciích, ktorý stanoví, že se povinnosť poskytovať informácie netýka dotazu na názory, budoucí rozhodnutí a vytváření nových informácií. Je tedy zjevné, že sú zde dané dôvody pro neposkytnutí informácií podľa paragrafu 2 odsek 4 zákona o informáciích a je tedy na míste aplikovať paragraf 15 odsek 1 zákona o informáciích, kde je stanoveno, že pokud povinný subjekt žádosti byť i jen z časti nevyhoví, vydá ve lhute pro vyřízení žádosti rozhodnutí o odmítnutí žádosti, a to v daném případě, z důvodu, že předmětem časti žádosti v bodě číslo 2 a číslo 3 jsou dotazy na názor povinného subjektu. S odkazem na vyše uvedeno bylo rozhodnuto tak, ako je uvedeno ve výrokové časti.
poučení a tu je zase písané, že je možné sa proti tomuto odvolať. No, to je také, čo si vlastne o tom myslieť. Neviem, čo si o tom myslíte vy. Mne to je fakt úplne až trapné, že aj keby to bola pravda, to, čo tam píšu, že to je dotaz na názor, tak keby som to vedel, keby som vedel na to odpovedať, tak na to odpoviem. Ale keď na to neviem odpovedať, tak nemôžem, alebo nechcem odpovedať, lebo mohla by odpoveď znamenať pre mňa vlastne kompromitujúcu informáciu, ktorá by ma kompromitovala, ktorou by som vlastne priznal, že v skutočnosti je to tak. Lebo ako som sa aj dozvedel, tak takých ľudí, ktorí sa sťažujú vlastne na štátnu správu a na aroganciu právnikov, ktorí tam vlastne fungujú, je nespočetne veľa. Je ich strašne moc. Takže úrad vlády by určite o tomto mal nejak vedieť. Ako nechápem, ako môže niekto vládnuť, úrad vlády, keď nevie o tom, že okolo seba má nespočetné množstvo skorumpovaných, neschopných, alibistických, servilných magorov, ktorí majú papier, že skončili právnickú fakultu, ale to je tak celé. To, že má niekto akože nejaký diplom z vysokej školy, z neho ešte inteligenta neurobilo. Nikdy. To proste neexistuje, to sa nejak nespája. O tom hovoril aj Richard Feynman. Inteligencia a vzdelanie je niečo absolútne odlišné. Tak neviem, no. Ja sa vypytujem stále, lebo rád by som vám pomohol a rád by som vám niečo ukázal. Strašne málo ľudí sa venuje systému, strašne málo ľudí chápe, že vlastne, že systém aj pri tom jeho podnikaní je toto najpodstatnejšie, to najdôležitejšie. Systém formuje ľudí. Tak, ako ho nastavíme, tak, ako je nastavený, a tento je nastavený tak, že je nastavený vlastne na korupciu, on je skorumpovaný. To je skorumpovaný systém, takže tu je úplne jedno, že dneska niekoho zavrieme, že mu preukážeme korupciu, že ho nachytali. Zajtra tam bude ďalší. Tento systém skorumpuje každého a my sme v podstate skorumpovateľní všetci, úplne všetci, za určitej situácie všetci. Samozrejme u každého závisí len od toho, do akej výšky, od akej výšky. Nie každý je ochotný predať svoju česť za 100 korún, za 1000 korún, za 50 000, za 500 000. Niekto za miliardu. To je rôzne. Ale platí to pre všetkých. Takže, pokiaľ sa ten systém nezmení sa absolútne, ale absolútne nič. Takže, ako sme správne pochopili, rozhoduje systém. Je dôležité, ako je postavený, ako je nastavený a kto ho nastavoval, samozrejme. Vždy sa to odvíja od ľudí, od ich morálneho nastavenia, vnútorného nastavenia, ich vnútorného systému. Nemôžeme sa spoliehať na to, že všetci ľudia sú len dobrí, lebo nie sú. Nie sú všetci len dobrí. Je spustu zločincov, zlých ľudí, ktorí radi ubližujú, ktorí kradnú, podvádzajú. A s tým treba počítať. Preto treba ten systém nastaviť tak, aby sa tam takíto ľudia nemohli dostávať. Či už vo firme, či v spoločnosti, vo vláde, všade. No a potom, až človek uvidí tie výsledky. Ale pokiaľ je možné vstupovať do systému komukoľvek, dokonca aj s tými špatnými vlastnosťami, so zlými úmyslami, tak nemôžeme očakávať, že budú dobré výsledky. Aký je vstup, taký je výstup. Nič iné od toho sa očakávať nedá. A myslím, že to teraz pre dnešok stačí. Na budúce porozprávam ďalšie veci, ďalšie informácie o tom, ako vlastne funguje systém liečenia v našej spoločnosti. Obzvlášť, ako to funguje vlastne s psychiatriou, akí sú tam zločinci a koľko ich tam je, minimálne 90% zo všetkých. Budete sa diviť.
Tak zatiaľ toto je všetko, čo som chcel povedať na dnes. Majte sa zatiaľ krásne, užívajte si a robte niečo s tým systémom, s tým svojím vlastným, či už na sebe, alebo vo svojej firme, lebo nikto iný to za vás neurobí. Majte sa krásne, do počutia.